Nie som akože... Na konci. Na normálne ráno. No, to je ten zbal. A má čo len taký je? Čo? Neby si nabral 1,80 m. Mám. 1,80 m? Hej. Jak sa ho prišiel? Škoľko som meral. Máš 1,80 m? Hej. Tak si zabral to na ruky. Tak ja mám 1,80 m.